Ahoj, som Petronela a mám obrovskú radosť, že práve ty sa dnes pozeráš na toto video, v ktorom si povieme 5 osvedčených tipov, ako sa pustiť do kváskovania. Toto video bude veľmi prospešné pre tých, ktorí sa do kváskovania len chystajú pustiť a chcú vedieť nejaké základné veci, ktoré im v tom môžu pomôcť. Prvý a pre mňa taký najdôležitejší tip je vybrať si jeden základný recept, ktorého sa budete držať, budete ho cvičiť a budete ho precvičovať až dovtedy, dokým nezvládnete úplne do detailov ten celý postup a nenaučíte sa, ako má cesto v akej danej fáze vyzerať. Neskačte z receptu na recept, pretože tak sa nikdy nenaučíte celkový postup kváskovania a nikdy nebudete s výsledkom spokojní. Preto odporúčam iba jeden recept, na ktorom si všetko dokonalo natrénujete a naučite sa. Druhý tip je zaobstarať si zošitok, do ktorého budete si zapisovať všetko, čo vás pri kváskovaní napadne a čo by vám mohlo pomôcť v ďalšom pečení. Napríklad zapíšte si tam teploty, časy, pri tom danom konkrétnom úkone, ktorý vykonávate pri kváskovaní a neverili by ste, ako vám to veľmi pomôže v nasledujúcom pečení. Alebo vám to veľmi pomôže odhaliť príčinu v tom, prečo sa vám chlebík, daný konkrétny chlebík nevydaril. Tretí tip je používať kvalitné a čerstvé múky. Pretože len kvalitná a čerstvá múka sa rovná lepšia chuť a lepšie výživové vlastnosti. Štvrtý tip je čas. Čas je pri kváskovaní u mnohými veľmi podceňovaný, no každopádne, keď sa chcete naučiť a upiecť dobrý kvalitný kváskový chlieb, je potrebné vyhradiť si na to dostatok času, aby ste sa niekam neponáhľali alebo aby ste neboli v zhone a strese, pretože potom častokrát prichádza k tomu, že skracujeme jednotlivé časy pri kváskovaní, alebo teda pri fermentácii cesta a potom sme sklamaní z daného konkrétneho výsledku. Piatý a zároveň posledný tip, ktorý vám dnes dám, je ten, že nenechajte sa odradiť od svojho prvého pečenia. Častokrát sa stane, že prvý chlebík, ktorý upečiete, nie je dokonalý, nie je estetický, no každopádne je vždy veľmi chutný. Ak ti boli tieto informácie prospešné, nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti ani v budúcnosti neušli žiadne tipy a postrehy. Ďakujem za tvoju pozornosť a prajem ti krásny deň. Ahoj!